Moja výpoveď je platná. Bude konkurs. Nechceš sa prihlásiť? Všetci ste posadnutí návratom Hauptmana. Bude on pre túto nemocnicu tým najlepším riešením? Vy v tejto nemocnici ostanete len cez moju mŕtvolu. Na menopauzu si ešte budete musieť počkať. Ste tehotná? Som, ale už čoskoro nebudem. Poprosím rýchly termín interrupcie. Zariaď, aby navždy odišiel z tohto sveta. Čo ak by som prvýkrát v živote nebol srab, tatko? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.